Ahojte, dobrý deň, vítam vás pri našom prvom videu, kde sme doviezli nášmu zákazníkovi náš mobilný kurín. Jedná sa o farmu Dvorisko, majiteľ je pán Hudák a dnes vám povieme niečo viac ohľadom nášho nového produktu mobilný kurín. Tak, dobrý deň, pán Hudák. Dobrý deň, pán Oleja. Teší nás, že teda sme sa mohli takto stretnúť, že sme vám mohli doviesť tento náš nový produkt, mobilný kurín, ktorý teda máme ponovom v ponuke. A my sa samozrejme tešíme a vítajte u nás presne na farme Dvoriska. Ďakujeme veľmi pekne. Pán Hudák, mňa by zaujímalo, prečo ste sa rozhodli práve pre mobilný kurník, túto mobilnú verziu. Mobilný kurín aj v súčasnosti využívame. Máme jeden svojpomocne vyrobený mobilný kurín, využívame ho na to, že môžeme vlastne vypásať cielene nejakú lúku. Sliepočky majú vždy prístup k čerstvej tráve, k čerstvej pastvine. Môžeme to kombinovať s chovom iných zvierat, napríklad dopasieme ovce a na tú istú lúku môžeme umiestniť sliepočky, ktoré jednak nám rozhrabú ten trus, ktorý zostal po ovciach, respektíve pomáhajú aj v boji s parazitmi. Ďalšia vec, ktorá je celkom výhodou pri tom mobilnom kuríne, a máme to tak aj urobené pri tom našom prvom kuríne, je, že máme tam proste rošt, cez ktorý prepadáva trús a tým pádom v podstate nemusíme čistiť a zároveň nám to hnojí postupne tú lúku, keď ju postupne posúvame. Áno. Ešte by ma zaujímalo, vyhovuje vám veľkosť tohto kurníka? Myslím si, že je to taká celkom optimálna veľkosť ako pre naše potreby. Samozrejme sú aj oveľa väčšie kuríny, aj o mnoho menšie. My máme práve také chovné krdle, keď sa snažíme aj odchovávať kuriatka zhruba v tej veľkosti 20-25 kusov, takže na toto je to fajn. A ďalšia, čo pre nás je výhoda, že dá sa ten kurín posúvať bez použitia nejakej mechanizácie. Naozaj tie veľké kuríny už treba posúvať pomocou traktoru a na tomto našom takom menšom rozsahu by to asi nebolo úplne ideálne. Jasné. Ešte by ma takisto zaujímalo, aký máte prvý dojem z tohto mobilného kurína, z kvality materiálov, ktoré sú použité na ňom? Vyzerá veľmi fajn, naozaj je to evidentne robené z vodovzdornej lepenky. Videl som tam naozaj kvalitný plastový rošt, naozaj pevného plastu. Ako je tam vetranie, sú tam náškové hniezda pristávané, tak verím, že sa bude páčiť aj, mne sa páči, verím, že sa bude páčiť aj našim sliepočkám. Určite, ja si myslím, že áno a že si to i hneď obľúbia ako svoj nový domov. A uvidíme, pevne v to verím a môžem sľubiť, že pošlem aj nejaké fotky alebo nejaké video, ako tam už naozaj budú bývať tie naše sliepočky. Budeme sa tešiť. Ďakujeme vám veľmi pekne za túto možnosť, že sme vám to mohli doviesť, zaprezentovať, ukázať. No a ak by bolo niečo ďalšie, tak budeme určite v kontakte. Dobre, ďakujem aj ja veľmi pekne. Ďakujem aj ja. Pekný deň ešte. Tak a je to. Pán Hudák má svoj nový kurník, sliepky majú nový domov. Veríme, že teda sa v ňom udomácnia čo najskôr. Sliepočky budú mať prístup k vode, prístup k znaškovým hniezdam bez problémov. Kurník je mobilný, čiže aj pán Hudák má uľahčenú nejakým spôsobom svoju prácu. No a veríme, že sa vám video páčilo a ďakujeme, že ste nám venovali pozornosť a tešíme sa na vás aj pri našom ďalšom videu. Dovidenia.